Viac než 30 rokov udržiavaný zvyk vynášania moreny je v posledných rokoch poznamenaný udalosťami, ktoré nútia organizátorov hľadať nové riešenia. Kým v minulosti bolo potrebné sa vysporiadať len s vrtkavým počasím, v tomto roku je to po pandémiách koronavírusu ďalšia nákaza – žltačka. Aj keď sa táto choroba špinavých rúk nešíri tak prudko ako COVID-19, bolo potrebné prijať opatrenia, aby nedochádzalo ku kontaktu medzi zdravými deťmi a deťmi ohrozenými žltačkou. Z tohto dôvodu sa folklórne pásmo, ktoré pripravila Základná umelecká škola a Základná škola na ulici ČSA, realizovalo na nádvorí posledne menovanej školy, kde sa tešilo veľkej pozornosti nielen žiakov, ale aj ich rodičov. Na úvod vystúpila riaditeľka Mestského kultúrneho strediska Adriána Siládiová s krátkým príhovorom o význame tohto zvyku a jeho udržiavaní v našom meste. Milé vystúpenia krojovaných školákov z morenou aj bez nej, nádherné hlasy malých talentov, ako aj oduševnené výkony sprevádzajúcich učiteľov a harmonikárov, priniesli do tohto priestoru skvelú atmosféru, pri ktorej sa deti prirodzene pohupovali a pravdepodobnému roztancovaniu celého nádvoria zabránil len malý priestor a množstvo divákov. Potom sa už počtom menší sprievod pobral smerom k mostu, kde ho čakalo množstvo malých zvedavcov, najmä zo škôlok, ktorí zaplnili priestor medzi dvoma mostíkmi. Primátor mesta Slavomír Borovský tu v očakávaní všetkých prítomných morenu zapálil a v explózii detskej radosti sprevádzanej potleskom hodil do bodvy s každoročnou neutíchajúcou vierou, že z mesta odnesie zimu a choroby a zároveň s nádejou, že prinesie novú jar, zdravie, porozumenie a mier.